naspäť očko, katastrofa sa stala. Dajme tomu, toto teraz rozťahneme dole a spadlo nám 3-4 riadky na spodku, nižšie, ale opraviť očko je vlastne najjednoduchšia vec, ako si viete predstaviť. Budete na to potrebovať háčik. Teraz vlastne pozrieme sa na to očko, spadlo nám tu na, navlečiem si ho do háčika. Takto. A prvú nitku, ktorá je vlastne nad ním, vtiahnem do toho očka. Že už ho máme o jedno vyššie. Teraz druhú nitku. Alebo koľko ich tam, koľko vám vlastne zišlo dole. Zase vtiahnem do tohto očka. A teraz posledná vec, ktorú musíte urobiť, je vlastne dať ho na ihlicu. Pozrieme sa, čiže ľavá strana očka. Ako vidíte tu na háčiku, ľavá strana očka ide dozadu na ihlicu, pravá strana očka pôjde dopredu. Čiže takto si ho tam stiahneme. Voilà. Očko máme naspäť na ihlici. A to je celý trik. Veľmi jednoduché.